Takže ahojte. Ja mám tu svoju kameru a môj kamarát má tam kameru, takže budú to asi tu dve. Tu sa aspoň vidíte, počkajte, tu sa vidíte. Vidíte sa, čaute. No, takže čaute. Ideme vám ukázať part 2, jazda na kolobežkách. Ja mám tu Apriul a môj kamarát má tu Xiaomi. On má smerovky a nemá. To nevadí, je to skoro to isté. A ja mám takýto displej. Blízka, ale blízka. Hej. Akože. A tuto je Xiaomi. Kamarát má taký displej. Podobne. Tuto je takto vyzerá špektročka. Ak ste tu noví. Ja mám 350 W. Kamarát má 400 W, takže jeho trošku rýchlejšie ťahne do kopca. Obidve sú plno odpružené. Maximálny výkon tejto je 1000 W. Nie kilometrov. Obidve idú 25. Obidve sú plno odpružené, ako som povedal. Ak chcete, tak máme ísť rovno na jazdu. No takže. Ideme vám ukázať takú novú. Uvidíme, ako nám to ide. Takže ideme. Kam ideme? No tak poďme asi... Kde chceš? To budeme hrať. Kde? Počkaj. Ale budeme pozrieť ten Meďak. No hej, Meďak. Stala sa nám taká vec. Skôr mne sa stala. No, kamarátovi. Že ho začal taký týpek na Mercedesy naháňať. Aj s druhým kamošom, ja som tam nebol. Tak ho ideme teraz pozrieť, či tam vôbec je ešte. Tuto vidíte aj displej, aby sme videli, koľko natáčame. A tak. Takže smerovka. A ideme plný plyn. Toto video predpokladáme, že bude mať 6 minút aj 30 sekúnd. No a ako vidíte, joj. Tak ten Meďak tu je. Takže ako vidíte, je tu... Ako hej, on to bol rekonštruovaný. No dobre. Takže môžeme sa vrhnúť ďalej asi. Môžeme ďalej, takého chlapca. Takého? Toho chlapca. Je toho, hej, poďme. Či je na kolobežke. Vieme do chlapca, že sa vozí na takých kolobežky. Vieme tento môj kamarát. Pozrite. To pozná zo školy. Ale ja nie, lebo my chodíme na jednu. Máme ešte voľných 3 minúty 30. Hore ideme. Tak okej. Máme plný plyn Xiaomi. Jasne, ty máš 400 W. On má 350, ale takže dáme výkon. Hej. A ideme. To čo bolo? Uvidíme, kto teraz sa predbehne v kopci. Ideme. Xiaomi. Odtoďme. 25 Xiaomi ide. Hej, tuto ako. Tomu ver. Počkám ťa. Dúfam, že tu bude, ale nemyslím si. To je plný plyn Xiaomi Aprila. Čau. Čo? Mamu tam má v autánku. Kto koho? Poď. To ste videli? Ty si skočil na zem. Ale riadne. Ale že skočil a vo vzduchu si to tam. Hej.
No dobre, ideme naspäť, dobre? Poď. Aďo, ideme. Ideme k nám, ku našim domov. Poďme. No a priamo dole kopcom. Dole kopcom, hej, ale tak antem. Malo hore kopcom. To k tomu ver. Ale to nevadí. Poď. Poďte. Tlmenie v Xiaomi 5 Pro strašne dobre plní. Ale aj ja plno, kámočko. Tuto poď k nám našim domom. Máme... Ježiš. No dobre, 6 minút je to. Tak, Poďme ešte minútu. nie, Poďme ešte... prečo ale, tak potom to nemôžeme zastrihať. Dobre. Tak, OK, tak sa pôjdeme. takže ku tebe hneď dole. Dobre, dobre. No dobre. No. Dobre. To bola taká malá jazda. Teraz ešte začneme robiť. Dajte like, odber, prepár, 3, OK? Takže čau.